V sobotu 12. septembra sa baroková zámocká záhrada, známa tiež ako bylinková záhrada, stala opäť dejiskom farmárskych trhov. Už po tretí raz počas tohto ročnej letnej sezóny si návštevníci mohli vybrať z pestrej ponuky najrôznejších, vlastnoručne zhotovených či vyprodukovaných výrobkov. K predajcom, ktorí tu mali svoje stánky aj na predošlom podujatí, pribudli niektorí ďalší a rozšírili tak sortiment produktov. Organizátori z mesta Holíč obohatili podujatie o drotársky workshop, ktorý bol jednou z aktivít projektu Vizio, realizovaného v rámci projektu Interreg VA Slovenská republika Rakúsko a spolufinancovaného z fondu ERDF. Záujemcovia si mohli pozrieť ukážky drotárskeho remesla a pod dohľadom Martiny Frndalovičovej, ktorá sa výrobe predmetov z drôtu už dlhší čas venuje, si zhotoviť svoj vlastný výrobok. Robia len jednoduché veci, srdiečko, aniela, drôtu, ktorý sa ľahko ohýba vlastne, aby to bolo aj pre nich ľahké. Je väčší zájem u detí alebo u dospelých? Väčší u detí, ale aj dospelí prišli. Vlastne vyrábajú len také dekoračné predmety. Je to výsledok vašich pracovitých rúk a toho talentu toho drotárskeho? Tak neviem, či talentu, ale je to výsledok mojej práce, vlastne mojho koníčka. Ako dlho sa tým zaoberáte? Asi 10 rokov. Ale intenzívne tak posledné 3 roky. Robím aj užitkové, ale to vlastne na zakázku len, lebo o tie dekoratívne viac záujem. Táto práca je veľmi zaujímavá, lebo nemusí človek u toho rozmýšľať, je to také odreagovanie, taký perfektný relax. No a vyrobil som asi dneska 5 alebo 6 srdiečok, niektorého som tady porozdával dievčatám. A teraz vyrábam, alebo som sa naučil, takéhoto andelíčka. Myslím, že sa mi to podarilo. A otvorene poviem, že mám z toho radosť, že niečo takového aj ja dokážem spraviť. Farmárske trhy aj tento raz podporili svojou účasťou folkloristi zo súboru Valša. Ponúkli nielen vlastné výrobky, ale pripravili si aj zábavný sprievodný program. Dneska sme prišli s varením lekvaru, ktoré sme chystali od minulého roku. Tréning sme mali minulý rok na Holíčske hody, na námestí. Tam sme varili z nejakých 10 kg sliviek. Dnes varíme zo 70 kg sliviek lekvár a veľmi sme sa na to tešili. Pripravovali sme sa na to a od rána od polosmej chlapci miešajú, varia, hrajú, tancujú. Je tu veselo, máme tu aj stánok náš tradičný, ktorý teda ponúkame nejaké naše výrobky. Sme radi, že teda sa môžeme tu prezentovať, vážime si to, že nás mesto sem pozvalo, alebo teda dalo nám ten priestor. Farmárskym trhom prijalo aj počasie, ktoré prilákalo opäť množstvo návštevníkov z Holíča a okolia. Kto si nevybral z takmer nevyčerpateľnej ponuky predajcov, mohol odchádzať aspoň s pocitmi z príjemne prežitých chvíľ v nevšednej atmosfére farmárskeho podujatia. Z akým pocitmi odchádzate z týchto farmárskych trhov? S veľmi dobrými. Je to tu pekné, je tu veľký výber, takže som spokojná. A ste si niečo kúpili, odnášate si niečo domov? Áno, kúpili sme si jahody, trdlo, nejaké prívesky, podporili sme tu našich. Výborne, toto je pekné, no. A čo vás tu tak možno najviac oslovilo? Tak mňa, tá muzika. Krásna atmosféra, výborne, my sme spokojní, chodíme. Tu sme boli aj minulé. A bol aj dobrý výber, myslíte si, že je lepší, povedzme, aj tých stánkov? Myslím, že všetko je v poriadku. Myslím, že dobre. Deťom sa páčilo. Všetko pekné. Teraz sme prišli, ale je to nádherné tady. No. Páči sa nám to. Množstvo pozitívnych ohlasov, ako aj zvýšený záujem návštevníkov i predajcov sú dôkazom, že toto podujatie má zmysel organizovať. Farmárske trhy v Holíči preto budú mať určite svoje budúce ročné pokračovanie.